Nie mówimy o nowe, ale nie było ani słowa w sprawie. A tak dalej, nie mają to jako politycki kampanię. Kiedy tu było brako? Kiedy tu było brako, tak nic nie było absolutnie cicho. Ani haha, ani... Proszę, to wieś wtedy. Myślę, że ano. Ale tak rozdzieli, zase jako rozdziel sa vyjadrovanie je jedna vec a druhá vec je, že keby som povedal, ako alebo ubližoval niekomu, to sú tiež... Ticho, ja natáčam vlaky. Ja aj prepáč, som si dovolil, akože... Ale nevadí. Sa to viac neste. On si neuvedomuje, ale on máva také výstrelky, kedy vie byť drzý. Čiže? Ja ti ukážem to ticho, poď sa. To je keď ti takto zvorím. Nie, nechcel som si, to si nechcel. Ale dobre. Môj, ukáž čo pozeraš. Vláčiky natáčam. Pekné, krásne. Iba už je tam bol. Dneska som úplne vyjazdovala len to všetko, aby to každý mi vláči. Hovorím, keď tu tam nebude to ukladať na jednu kopu, pekne, tak mu to budem furt vyjazdovať. Lebo kopu papierov bolo aj na tej zemi. Ale to nejde o to, počúvaj, ale na čo si robí papierové, keď tam má pekné dva vláčiky veľké. Aj električku, aj normálny, aj železnicu. Jako viem, že deťom si to nevybereš. To je parádne. Mm-hmm. To si dáš na svoje otečka. Hej, ak je to doma to vyťahol, ale jak mu dávajú. Tam máš. Express ide. Express. A toto je Pershing. Tato a toto je Pershing. Nádherné. Ty vole. A ten čo nevedče vlastne? Chovanie. Vlaky. Počúvaj len, že kto normálny by si do ministra financií pod kameru dal. Čo ich tam telefónom provokuje tých ľudí? Ale veď oni si odtiaľ. Haha. Ale predtým, jak do ňoho sácali a on sa tomu smial, on sa normálne smial. Neviem, či by sa to smial, keby ho tam utasí všetci. Aha. No. Lenže pozri sa, 20-roční sopláci, ktorí tomu nerozumejú. Toto je ten, kto ide pomaly. No, ako budú? No, on je ťažký, on nemôže ísť hore. Pre istotu, lebo to by nedopadlo dobre, že by Kristian bol hore a Maťko pod ním. Ja si myslím, že by to bolo zle. Aby neboli pri sebe hentivé, lebo keď si sťahujú paplony a dočahujú na seba. On sa postaví ze zeme a bude si robiť to isté. To je jedno. Len tá posteľ by bola treba dať preč a dať mu menšiu, keď bude mať normálnu výplatu, aby... No i zbytočne im tu bere miesto. Však to majiteľ by si mohol sprátať. Prosím ťa, koľko to bol pre ladničku a pre pračku vtedy? Koľko som mu to hovoril, koľko som mu vyvolal? A to je tvoje, či? To je jeho, len vtedy, ak sme to chceli od teba zobrať, vieš, tu tvoje. Nakoniec dobre, že to tu ostalo, lebo... by sme boli veľmi, ale... Tiež to s ním sa dohodnúť na niečom, to on nemá čas, tedy musí zohnať chlapov, musí zohnať takých, musí zohnať no. Takých. Však aké sa zase sťahovala, žalúzie všetky boli porozbijané a vyše týždňa som čakal, kým príde ten, čo robí žalúzie a povedal, s tým nič vám nespravím, to je také prevnuté, to sa nedá, jedine na komplet vymeniť majiteľ, že nech to nechá, tak však on o tom vie, o tom. Alebo tie skrinky, koľko mi tu chodili robiť. A nakoniec povie pokoľ, neviem, pokoľ takých mesiacov sa urečne. Tato, toto je dlhý vlak. Hm.
To sú dobré vláčiky. To by ja by chcel ich riadiť. To by sa asi musí rozhodnúť. To by chcelo tú famoznú výšku. Moskva podľa ukrajinských predstaviteľov vzhľadom na situáciu na fronte mení taktiku, aby vyprovokovala Ukrajincov k unáhlenej protiofenzíve. Preto Rusi už neútočia na infraštruktúru, ale operatívne cíle. Piatok zabili v meste, kde máte viac ako 20 civilistov. Američania odhadujú, že zo 100 000 mužov, o ktorých Rusi tento si on mala povedať, keď sa vyhováral, že zaujímavé, že aj kedysi, keď si mali ísť babke, zrazu ťa boli noha, nosí, zem tam boli ťa hlava, to je proste... No, to vtedy tu pred tým psychologičkami a pred babkou sa sedela a on, že zrazu boli hlava. Ja neviem už kvôli čo to bolo, ja som hneď pred ním, mi to bolo jedno, čo si mi pomysel, ja som pred ním a pred babkou povedala. Mne to nemusí na mňa skúšať, že ja viem, čo robím. Že ma nikto nebolo, ani mu nie. Dívali sa na mňa škáre do babka diplovania. To vedela, že mu nie. Bude famozný líba? Ale je tam
podstate aj psychická ujma. Nie je to nič príjemné, keď vás zvalí medveď a dohryzie. Ideme sa ešte vrátiť na miesto, kde sa to odohralo. Som bol rád, že žijem. A skúsime obehnúť širšie okolie posledného medveďa dohriava. Medvede sa v poslednom čase túlajú aj do oblasti, kde predtým neboli. Cez víkend zrazilo auto asi 130-kilového samca pri vstupe do Kočíc. Iba pár metrov od vynadávanej turistickej trasy. Bolo by to nebezpečné, ja viem, kde to by bolo. Mám obavy, že môže napadnúť nejakého človeka v okolí. Ja teda za to komunikáciu neviem vám povedať, čo mi celkom dopadne. Ale ja nie som nejaký zastanca z triálna videa. Lesky sú pravdepodobne toho istého medveďa nedávno zachytili aj na fotomasky. Je to fotografia z polovicia kýva. Ja by som odporúčal osobne mať sa trošku viac na pozore, ale to sa povese nejakých neskorých nočných na svojich reálnych hodinách. Starostka nedalekej mestskej časti teraz voláva krízový štáb. Rozoberať úplne dušovky. Toto ma práve bude zaujímať, že aký je dôvod vlastne, že podstate vydajú vlastne vytvára, že rozoberal by spredtým nehodili kašle. V Lani stretol mladý Košičan medveďa priamo na cyklotrase. Svedčí to o tom, že prakticky nenaplňame to, čo na rozkladu Európska únia stanoviť. Stav populácie zemičerie, napríklad Fínsko si stanovilo 1000 medvedov, trvali bude za ten limit a má všetká väčšiu zemi. Chce požiadať prezidentku, aby zvolala okrúhly stôl aj so zahraničnými odborníkmi, ktorí pomáhali kreovať európske opatrenia. Mám taký pocit, že Slovensko čaká na to, aby sa stal nejaký väčší prúser, aby medvedi zvedol nejakého chlapca alebo nejaké deti a potom to budeme riešiť. Marian Lekána, Jozef Demeter, televízia Matíza. Nešťastie pri dreva. Žiranov pri Nitre strom zavalí kľúči. Lekár sa musel do neprístupného terénu spustiť z vrtulníka po lane. Stalo sa to asi o 10. ráno, muž pílil drevo v lese nad dedinou pri kameňolome. Strom sa na muža zrútil asi kilometer od asfaltovej cesty. Pod stromu sa mu podarilo vyslobodiť a zavolal si pomoc. Lekár letecký záchranár bol priamo do terénu vysadenie pomocou lanovej techniky. To už boli pri ňom aj hasiči záchranári. Na miesto sa dostali na terénnej štvorkolke. Jednotka bola privolaná k zavalenému lesníkovi. Pozri sa, koľko tam navalili rušňov. Ich je 4. No, ja som tomu rozumiem. To je moc rušňov. A rušne si často pomáhajú. Rušne si vôbec nepomáhajú. Nešťastným v lese sa zaoberá aj polícia. Zranený muž je živnostník a podľa miestnych zvedený nebol. Zo Žilina Monika Koleková, televízia Markíza. Zablokovaná diaľnica pred Bratislavou. Na D1 sa za sencom prevrátil kamión. Na diaľnici sa z neznámych príčin zrazili dve nákladné autá. Nehoda zablokovala všetky prijazdné pruhy. Policajci museli dopravu presmerovať na starú Senickú cestu. Vodiči napriek tomu stáli v druhých kolónach. Pri nehode sa našťastie nikto nezranil. Starej Túrie riešili neobvyklý prípad, ktorý vzal aj policajtov sám na seba. Priznal sa, že zavolal si sa do opity a nemal zašoférovať. Viac na TV noviny podcast. Taková búrka, tornádo aj vetor na slede. Spojené štáty americké zasiahla vlna nepriaznivého počasia. Nehoda si vyžiadala 6 mŕtvych. Hustý oblak prachu zavalil diaľnicu v Illinois tak náhle, že úrady nestihli zareagovať a cestu uzavrieť včas. Viditeľnosť bola z minúty na minútu na 4-kilometrovom úseku takmer nulová. Vodiči dúpali na brzdu a toto je výsledok. Podľa niektorých
strojov sa zrazilo 40, podľa iných až 70 vozidiel. Dva nákladiaky začali po zrážke horieť. V tejto chvíli máme 30 zranených, ktorých museli prepraviť do nemocnice. Ich zranenia sú v rozsahu od miernych až po veľmi vážne. Najmladší pacient má dva najstaršie 80 rokov. Na mieste celé hodiny zasahovali hasiči a zranení. Zrážka ich komplikoval silný vietor. Náradok dosahoval rýchlosť 80 km za hodinu. Bol to pre nás veľmi náročný zásah. Na niečo takého sa vopred nedá vybraviť. Nič podobné sme v tejto oblasti ešte nezažili. Extrémne počasie narobili škody aj v iných častiach Spojených štátov. Takéto tornádo zasiahlo pobrežie Virgínie, kde veterné víry doteraz nikdy nezaznamenali. Keďže sme tu nikdy tornádo nemali, tak som bol dosť prekvapený. Stále mi vibroval telefón, tak som sa pozeral, čo sa deje a zrazu som videl varovanie, že sa mám ukryť pred tornádom. Bežal som do šatníka, lebo to je v mojom dome najbezpečnejšie miesto a zavrel som dvere. Počul som zvuk, ako by sa blížil nákladný vlak. Som si istý, že to tornádo prešlo rovno cez môj dom. Tornáda s ničivými následkami zaznamenali za posledné 4 dní prakticky vo všetkých štátoch od Floridy na juhu až po Maine na severovýchode. Takéto desivé závery nakrútil vodič na diaľnici v Palm Beach, kde veterný vír priamo pred jeho očami prevrátil auto. Alžbeta Garajová, Matešovská, televízia Markíza. Zásadná zmena, ak sa chystáte do Spojených štátov, od 12. mája nebudú od návštevníkov žiadať povinné očkovanie proti covidu. Zrušenie povinnosti dať sa zaočkovať sa podľa vyhlásenia Bieleho domu vzťahuje na zamestnancov federálnych úradov, osoby pracujúce pre federálnu vládu na základe zmluv a zahraničných cestujúcich v leteckej doprave. V USA sa totiž končí platnosť mimoriadnej situácie v oblasti zdravia, ktorá bola vyhlásená v spojitosti s koronavírusom. Katastrofické zmluvy sa nepotvrdili. V zime sme nezamrzli, plynu bol dostatok. Dobre to vyzerá aj pred nadchádzajúcou vykurovacou sezónou. Zásobníky plynu sa už teraz pomaly plnia na maximum. Krátko po útoku na Ukrajinu sa začali aj obavy o plynulé dodávky plynu z Ruska. Niektoré domácnosti preto nenechali nič na náhodu, niekde na miesto plynu stavili na uhlie uhlie z Polska. 30 metrov a inde na drevo. Všetci sme sa predzásobili drevom a tuhým palivom. Čo to teda sa povedať, sme preklenuli, takže takto je uložené. Počas tejto zimy ale napokon k žiadnej katastrofe nedošlo. Plynu sme mali dostatok, ďačíme za to najmä počasiu. Veľmi mierna zima. Šetrenie, áno. No a minister hospodárstva vypočítal, že po zime nám zásobníkov zostane.